Uprostred bytovej zástavby na Račianskej ulici aktuálne sídli jedno zo stredísk novomestského ekopodniku. Ten sa však bude sťahovať do nového sídla na Zátiši. Miestne zastupiteľstvo schválilo, že pre pozemok sa bude hľadať nový nájomca. Názory na tento krok sa ale rôznia. Diskusiu vzbudzuje nielen samotný prenájom, ale predovšetkým obavy z toho, čo na pozemku po odchode ekopodniku vyrastie. V každom prípade po 7 rokoch, ktorých vediem ekopodnik, sa podarí uzatvárať minimálne tú kapitolu tej centralizácie toho nového podniku. A tento priestor, v ktorom sa nachádzame, v priebehu 2 rokov pre ekopodnik stratí význam. To je základný dôvod prečo. A zdá sa mi také prirodzené, že pokiaľ by sa tou súťažou našiel záujemca, ktorý nám dá tú sumu tých 720 000 eur dopredu, tak my vieme tú prvú etapu financovania ekopodniku zahrnúť už z týchto peňazí. Ja si myslím, že už dnes je tá lokalita veľmi zahostená, prehustená a že ľudia nemajú kde parkovať, že tie projekty, ktoré tam vznikajú, sú naozaj veľmi rozsiahle. A ten nesúhlas tých ľudí je podľa mňa oprávnený. Robila som petíciu za to, aby sa na predmetnom pozemku nestávalo podľa územného plánu, ale aby práve tento pozemok bol prenajatý za účelom buď nejaké obslužnej komunikácie, alebo parku, alebo cyklotrasy, alebo parkovacích miest. Územný plán lokalitu, kde sa pozemok nachádza, definuje ako rozvojové územie na bývanie a občiansku vybavenosť. Znamená to, že tu môže vzniknúť mestská zástavba. Po informácii, že by sa na pozemku mohlo stavať, spustili obyvatelia kritiku aj na sociálnej sieti. Poukazujú na prehustenú dopravu na Račianskej ulici, plné električky, nedostatok zelene či stále rastúcu výstavbu. My predávame pozemok. Ak má niekto a chce si ten pozemok kúpiť na to, aby tam vybudoval komunikáciu, parkovacie miesta, alebo park, alebo čokoľvek, my mu nebránime. My proste ideme zhodnotiť pozemok, ktorý nám je, pre nás je záťaž, nielen kvôli tomu, že teda je ten ekopodnik rozdrobený, ale aj preto, že tí ľudia robia v katastrofálnych podmienkach. Park, to je čirý nezmysel, neviem si predstaviť nejakého investora, ktorý teda si kúpi pozemok v hodnote 800 000 eur. Vybuduje tam park za XY 1000 eur a ešte sa bude robiť aj údržba na tom parku za 10 000 eur ročne alebo 15 000, teda neviem, v akom rozsahu by tam niekto chcel ten park. Takže ja tieto, jak by som to povedal, túto predvolebnú kampaň určitých poslancov, ktorí toto vyrábajú celé, mne to je na smiech a budem rád, aby ľudia konečne dostali pravdivé informácie. Okolí Račianskeho mýta neustále pribúdajú nové byty a developeri majú v úmysle v rozbehnutej výstavbe pokračovať aj naďalej. Podľa poslanca Tomáša Korčeka sa ľudia o novej výstavbe vyjadrujú negatívne. Návrh na vyhlásenie obchodnej verejnej súťaže kritizoval. Prioritným zámerom mestskej časti, a tak nám to bolo aj prezentované, je získať financie na vybudovanie nového ekopodniku. Ak sa tieto financie dajú získať tak, že tento pozemok bude prenajatý na niečo, čo tam nebude vadiť tým obyvateľom, tak prečo by sme nešli touto cestou? Pokiaľ by sa zistilo v rámci verejnej obchodnej súťaže, že nemá záujem o vybudovanie parkoviska alebo nejakých ďalších vecí v tomto priestore nejaká spoločnosť, no tak potom by sme mohli uvažovať, či bude tento pozemok prenajatý aj na nejaké iné účely, ale samozrejme bolo by to potrebné vysvetliť obyvateľom okolia, zvolať zhromaždenie a povedať im všetko za a všetko proti. Čiže ja si myslím, že tá súťaž v tomto momente bola zle vyhlásená, pretože bola vyhlásená tak, že umožňuje prihlásiť sa aj uchádzačom, ktorí by tam chceli stavať. Existuje už žiadosť jednej spoločnosti, ktorú som tu aj spomínal, ktorá stáva v blízkosti, ktorá slúbila obyvateľom a tým, ktorým predávate byty, že im skultivuje celé to okolie. Dokonca, keď som si pozeral vizualizácie tej spoločnosti, tak oni tam už majú nakreslené nejakú zeleň, majú tam nakreslenú na tom pozemku parkovacie miesta, čiže napríklad to by mohol byť jeden zo záujemcov o to. Podľa riaditeľa ekopodniku je technický stav budov v centre zelene veľmi zlý a pre zamestnancov predstavuje nielen nevľudné pracovné podmienky, ale aj ohrozenie zdravia. Navyše sa zdá, že zo súčasného stavu na pozemku nie sú nadšení ani okolití obyvatelia. Tuto vlastne, aby sme si povedali, sídli stredisko zelene. Tá
kosí celú mestskú časť a deň, dva tu ten bioodpad proste je, dokiaľ my ho jednoducho pripravíme na odvoz, tak nejaký čas tu je. A cítime aj teraz, že jednoducho tá zeleň pracuje, tak to keď to zmokne, tak hneď je to cítiť a ľudia sa na to začínajú sťažovať vzhľadom aj k tomu, že odkedy tu ten podnik stojí, tak tých ľudí tu býva podstatne viacej v okolí. Podľa podmienok súťaže zaplatí budúci nájomca pozemku na Račianskej sumu minimálne 720 000 eur. Cena vyplynula zo znaleckého posudku, čiže hodnota majetku sa za 20 rokov splatí v nájme. Ďalší vývoj situácie bude záležať na tom, kto a s akým zámerom sa do súťaže prihlási. Ja som neni proti súťaži, nemyslím si, že sa pozemok nedá prenajať. Ja si myslím, že je to možno naozaj len o tom, že ten účel toho nájmu trošku ako keby pozmeniť. A ja stále hovorím, že buď by mala prísť mestská časť s niečím, čo by na tomto pozemku pripravila, čo by fungovalo pre ľudí, alebo keď to teda chceme prenajať, lebo mestská časť potrebuje peniaze, tak prenajať. Najmime to na taký účel, aby sa tam urobilo niečo, čo bude verejno prospešné. My ako klub sme odhlasovali nie to, že nech si to niekto zobere na byty. My sme odhlasovali to, aby sa urobila súťaž na nájom a aby sme dostali za ten pozemok čo najvyššiu cenu. Za ekopodnik pre nás sme už naozaj v tomto areáli veľmi v centre. Vádime tu každou svojou činnosťou. Čiže v tomto mojom obmedzenom rozsahu by som povedal, že my ten pozemok v priebehu 2-3 rokov potrebovať nebudeme. Vo finále sa o tom, čo bude s pozemkom na Račianskej namiesto ošarpaného sídla ekopodniku, bude rozhodovať na miestnom zastupiteľstve. Pre televíziu Bratislava, Daniela Simanová.